Ušlo mi nejak pozornosti, že Hlas stratil ďalšieho ministra a pán predseda Hlasu vstúpil do Smeru a prebral konšpiračné narratívy tejto strany. Beriem na vedomie, budem si písať, pán minister, my už sme zvyknutí, že vy nemáte dno ani hanby, to už je nám za tieto 2 roky jasné. Ale postaviť sa na prirušení úradu na ochranu oznamovateľov, ktorý okrem iného chráni ľudí, ktorí nahlasujú korupčnú činnosť, ktorí sa tu začiať fantazírovať, hovoriť blúdy, klamstvá a nezmysly, ktoré už boli 100-krát verejne vyvratené len znakom toho, že vy ste absolútne zúfali. Vy ste jeden zbabelec, ktorý nedokáže konať riadne, ktorý porušuje zákon na dennom poriadku. Potom chodí mrčať na vládu, potom tu chodia tieto nesmysly, aby ochránili vaše nezákonné konanie. A vy sa tu nemáte hanby ešte postaviť a klamať týmto arogantným, odporným spôsobom. V elektronickej schránke ste mali viac času prebrať poštu, ktorú ste nestihli, a rokujeme o tomto návrhu zákona. Haló, píše vám Európska komisia. Ja viem, že vy máte problém s preberaním pošty, ale za to nám bude hroziť ďalší súdny spor. Koľko súdnych sporov táto vládna koalícia bude tolerovať jednému neschopnému ministrovi vnútra, kým to tu celé padne na hlavu. Vy sa už pamätajte.